Vítajte v novom videu našich spoločných rozhovorov s pani Mirkou. Tento raz sa pani Mirka zaujímala o svoje vzťahy, hlavne o vzťahy so svojimi najbližšími. Dlhodobo ju trápi to, že v tých svojich vzťahoch so svojimi najbližšími, alebo možno aj obecne vo vzťahoch, sa pohybuje na akejsi houpačke, dalo by sa povedať. To znamená jednou dole, jednou nahoře, ako sa hovorí. A nevyhovuje jej to, pretože keď je nahoře, tak je to fajn, až eufória. A naopak, keď je to dole, tak je to zase príliš veľký prepad, čiže nejaká kríza, hádky, nedorozumenia, kritiky a podobne, ktoré sa nikomu nepáčia. Chcela vedieť, či je možné túto houpačku buď to úplne eliminovať, či sa dá tak vzťahy tvoriť i bez houpačky, aby boli, dá sa povedať, viac menej konštantné, v akomsi poklide, v pokoji, alebo to tak proste v živote chodí. Ja mám pre ňu a možno aj pre vás dobrú správu v tom, že to takto byť nemusí. Takáto pomyselná houpačka vzniká v okamihu, keď nie sme dosť pozorní k sebe. Takzvané, možno dalo by sa povedať, nie sme dostatočne uvnútornení. A keďže nie sme dostatočne pozorní k svojim pocitom, tak máme tendenciu sklzávať do mysle. Mysel, pokiaľ sa s ňou stotožníme úplne, tak nemusí byť dobrým rádcom. Mysel môže byť ako skvelým nástrojom, úplne krásnym, ideálnym pomocníkom. Rovnako potom môže byť aj zároveň aj zlým pánom, ako sa hovorí. Dobrý sluha, zlý pán. To platí aj pre mysel. V okamihu, keď nie sme dostatočne pozorní sami k sebe, keď nie sme uvnútornení, tak tá mysel sa stáva našim pánom, keďže sme sa s ňou úplne stotožnili. A keďže sa stáva našim pánom, tak nám radí aj také veci, ktoré nám momentálne neslúžia. A tá mysel v tom okamihu nám môže našepkávať rôzne nám v tej chvíli neprospešné programy. Z detstva napríklad. Ako čo si o mne tá dotyčná osoba myslí. Nejak sa nado mnou nadraďuje. Alebo hovorím naopak, mi našepkáva mysel. Ja nie som asi pre ňu dosť dobrý. A tak ďalej. Rôzne kritiky v zmysle prichádzajú. A my, keďže sme s ňou stotožnení, tak jej máme tendenciu veriť. A tým si vytvárame falošné domnienky o danej situácii. No a keďže si vytvárame falošné domnienky a falošnú predstavu o tej danej situácii, tak ju nevnímame reálne, fakticky tak, ako sa deje. Vnímame ju skreslene pod filtrom toho našeptávača, tej mysle, tých programov, ktoré nám našeptávajú vo forme akéhosi vnútorného hlasu. Všetci to určite dobre poznáme. No a tým, keď si vytvárame domnienky o nejakej situácii, máme tendenciu sklzávať práve do tých falošných úsudkov a vyhodnocujeme tú situáciu nepresne. No a to sa môže dotknúť tým pádom toho druhého človeka. Samozrejme, keď sme chytení v tej mysli, keď nie sme dostatočne uvnútornení, tak si to v tej chvíli ani neuvedomujeme, pretože nás plne ovládajú tie naše programy. Plne nás riadi ten náš vnútorný našeptávač. Ako si to teda je možné všimnúť? Tak ja na to mám vymyslenú takú svoju pomôcku, ktorú som nazval barometer vztahu. Je to akýsi tzv. Barometer, ktorým si teda môžeme spätne vyhodnotiť momentálny stav našich vzťahov, kde sa nachádzajú, na akej úrovni. Je úplne jednoduché. Stačí, keď si povieme vo vzťahu k ľubovoľnému človeku, dokonca i situácie, pretože vzťah môžeme mať nielen s ľuďmi, ale aj s rôznymi situáciami, ale to niekedy inokedy. Teraz sa budeme baviť o vzťahoch s ľuďmi. Takže môžeme si položiť základnú otázku, aký je môj aktuálny stav vo vzťahu k danej osobe. A vyhodnotíme si to na stupnici od 1 do 10,
pričom jednotka je bod mrazu, to znamená najhorší stav vzťahu, 10 je najlepší stav vzťahu. Takzvaný bezproblémový, keď nemáme konflikty, keď sme na takej stabilnej, pokojnej úrovni s tým daným človekom. Takže jednička je bod mrazu, 10 je spokojnosť. Takže si povieme, aký je môj aktuálny vzťah k danému človeku. Prvé, čo mi príde, veľmi o tom nepremýšľajte. Prvé, čo vás napadne, ako to cítite, nacíťte sa na to. Takže môj aktuálny stav napríklad k mojej dcéry je na úrovni 6. A potom následuje ďalšia otázka, aký je môj dlhodobý vzťah k tej danej osobe, ako ju vnímam obecne z dlhodobého hľadiska, to znamená mesiac a ďalej dozadu z dlhodobého hľadiska. Obecne, keď sa na ňu pozriem, čo je to za osobu, ako mi je blízka a tak ďalej, aký mám k nej vzťah z dlhodobého obecného hľadiska. Povedzme, tam by to bolo na 9. No a teraz si všimnime, aktuálna situácia je na 6, z dlhodobého obecného hľadiska sme na 9. Takže vidíme, je tam pomerne veľký výkyv, to je tá houpačka. To znamená, že momentálne sa nachádzame v stave, dá sa povedať, väčšej houpačky, keď sa jedná o ten rozdiel medzi tými hodnotami dvoma viac ako 2, 3, tak je to už to je houpačka. Ešte je tak 1, je tak ešte dá sa, ale už 2 a viac už začína byť houpačka. Takže začíname si to všímať. Máme tu 3 body rozdielu, takže sme na houpačke. Spozornieme a zistíme, že z nás v momentálnej situácii máme tendenciu sklzávať veľmi do nejakých domnenok a dostávame sa do tej houpačky. Takže na budúce, keď prídeme zase do styku s tou osobou, tak budeme sa snažiť si to všímať, byť si vedomí seba a hovoriť si, uvedomujem si sám seba v tej danej situácii, uvedomujem si, čo cítim. Samozrejme, hneď sa ten výsledok nedostaví, pretože každý sme navyknutí na určité vzorce chovania, takže je treba byť ako v tom trpezlivý a neustále si to takto precvičovať. Jedine tréning vlastne, tak ako v akomkoľvek športe, vám môže priniesť výsledky. A tým, čím budeme viac a viac pozornejší k tomu a vnímavejší k svojim pocitom hlavne, čo sa vo mne odohráva, a nebudeme mať tendenciu sklzávať do tých hodnotení toho vnútorného našepkávača takzvaných, tak ten výkyv sa postupne začne zmenšovať. A tým budú miznúť naše trenice a naše odpory k tomu danému človeku. No a ten test si môžete urobiť kedykoľvek, dajme tomu, urobte si ho znova po týždni, alebo po 1 dni, po 2 dňoch, jak máte potrebu a môžete si to kontrolovať pocitovo. Vždycky ten pocit vás nikdy nebude klamať. Ten pocit, nesmiete o tom premýšľať. Prvé, čo vás pocitovo napadne vo vzťahu k tomu človeku, tak sa navnímajte a to číslo vám príde automaticky. 1 až 10. Takže v tomto videu, teda pani Mirka, pokiaľ vás to bude zaujímať, ako to ona vyskúšala na sebe túto techniku, tak sa môžete pozrieť ďalej. Ona sa pýtala na vzťah so svojou vnučkou a so svojou sestrou. Pozývam vás, teda ak máte záujem do ďalšieho nášho rozhovoru, ktorý následuje za týmto videom, a v prípade akýchkoľvek komentárov alebo otázok na mňa, alebo ak v prípade rôznych podnetov na nové témy, mi prosím napíšte, budem rád, ak mi napíšete do komentárov pod videom. A ja sa budem tešiť zase na ďalšie videá a prajem vám pokojné vnímání. A napríklad si povedz, aký máš barometer, akú tú škálu od 1 do 10, čo ťa prvé ti príde, ty a tvoja ségra? 5. Sa to neprijala stále ešte.
Asi ne, no. A teraz skús povedať ako obecne tvoj vzťah ty a tvoja segra. Obecne. Jak 9. ju vnímaš? 9 a 5. Hm. Kde máš väčší výkyv, akoby rozdiel medzi aktuálnym stavom a obecne, ako ju vnímaš, tak tam na to môžeš vidieť, kde podliehaš viac tomu egu, tým myšlienkam, kde to nemáš prijaté. Dobre, a teraz si povedzme ešte Sofku. Jak ty vnímaš vzťah obecne, ty a Sofka? 8 nepřišla. Koľko? 8? A aktuálne? Furt 8. No tak si tam nemáš, vidíš, tam nemáš odpor. Aha, no vidíš to. Tam si môžeš akoby všimnúť u tohoto, keď si takýto test urobíš na čomkoľvek, kde si na houpačke, kde si jak veľmi rozhoupaná. Pretože houpať sa znamená, to je námaha. Houpačka sa nehoupe sama. To vieš dobre, že to stojí námahu. To musíš makať, aby si sa rozhoupala raz do jednej, raz do druhej strany. A musíš to udržiavať. Chápeš? A to je energia. Stalo ťa to spustu námahy a stále ťa to stojí spustu námahy, pretože si to stále nepustila. Ty sa furt houpeš. Rozumieš, čo chcem povedať? Rozumím tomu, čo chceš povedať. A napríklad si povedz, aký máš aktuálny vzťah ty a tvoja práca? Na tom nejvyšším. No a obecne, jak vnímaš? Taky 10. Vidíš, tak tam nemáš odpor. Tak to znamená, že tá práca je správne potom. Koľko by si dala záhrade a koľko starostlivosť o dom? Koľko by si dala bodov? No tak, dům bych dala na 10 a zahradu na tu 6. A momentálne ťa vyčerpáva dům na 2 si, hej? Tak tam máš obrovský výkyv. Vidíš to, aký tam máš mega výkyv? To je ten tvoj odpor, aký máš veľký k tomu, k tej práce na dome. Lebo toto je pre teba už pomaly traumatizujúci zážitok. Tam to nepríjmaš, vidíš, jak to nepríjmaš výrazne? A to sa bavíme o mysli, to je len, jak ti to interpretuje mysel. Všímaj si. Pretože ty si na 2 momentálne hovoríš starostlivosť o domu a nič ti nepadá na hlavu. A hovoríš napriek tomu, že to nezvládaš. To je kravina. Zvládaš to. To, čo potrebuješ, tak zvládaš. Až bude niečo proste aktuálneho, tak to zvládneš a urobíš to zase. Ale myseľ ťa drží v tom väzení, že to nezvládaš. No? Na to je dobrý ten test. Všímať si, kde si rozhoupaná. Vieš trošku akoby podhaliť tú myseľ, kde ťa vykyvuje. No, šáli, presne.